Stavebníctvo je tvrdý biznis a jedna zlá zmluva ťa môže stať úplne všetko. Mojím dnešným hosťom je Rado Šály, špičkový advokát a odborník so skúsenosťami z advokácie a aj od top developerov. Jedna vec, do ktorej by som určite odporúčal neísť, nech tam nejdú ako SZČO, nech tam nejdú ako fyzické osoby, pretože to je pre nich v podstate až osobné riziko, že ich ten nad nimi, či už je to generálny dodávateľ alebo nejaká iná súpka, že ich v podstate úplne oholí s prepáčením. Keď niekto funguje ako živnostník, fyzická osoba, tak v podstate má v hre celý svoj majetok. V dnešnej epizóde sme do hĺbky rozobrali tie najväčšie chyby, na ktorých horia malé stavebné firmy a pozreli sme sa na to, aké majú vôbec šance proti veľkým generálnym dodávateľom. Keď niekto ako podnikateľ zazmluvní nejakého iného podnikateľa, aby mu niečo zhotovil, tak tam už zo zákona záruka nie je. To si treba dohodnúť, ináč je tam problém. Zistí, že ak tej zmluve nemá záruku, tak máš celkom problém. Bežné veci, na ktoré sa ako bežní ľudia spoliehame, v tvrdom biznise zrazu neplatia. A to zďaleka nie je všetko. Mnoho firiem robí nevedomky ešte jednu obrovskú chybu, ktorá ich môže stať likvidačnú pokutu. A pritom si myslia, že sa len neškodne radia s kamarátom z branže. Aj ten tzv. Exchange of information je problém ako taký. Tá výmena informácií medzi konkurentami už zaklada porušenie. To je problém a môže viesť k pokutám. Tam, kde si dvaja vybudujú dobrý vzťah, nastúpi právnik a celý ten vzťah rozbije. To som videl v minulosti aj, obzvlášť sa to niekedy stane možno mladším kolegom, ktorí majú pocit, že a teraz tú zmluvu tak vytuním a jednoducho na klienta zapôsobím. Ale nedomyslím to, že má to naozaj výbušný potenciál. Poznáš to. Dohodneš si super biznis, podáte si ruky a potom zmluvu dostane do rúk právnik, ktorý do nej dá nesplniteľné podmienky a celý obchod padne. Ako vôbec rozoznať dobrého advokáta, ktorý tvoj biznis ochráni a nie zničí? Presne o tom je táto epizóda s mojím dnešným hosťom, advokátom Radom Šálym, s ktorým zbúrame tie najnebezpečnejšie mýty, ktorým stavebné firmy a živnostníci dodnes veria. Dozvieš sa, čo ti v zmluve o dielo nesmie chýbať, ako na súde obstojí obyčajná ústna dohoda a prečo zlá pretucha pri výbere advokáta väčšinou neklame. Ak sa ti dnešná epizóda bude páčiť, pridaj sa k už takmer 12 000 odberateľom tohto kanála. Tvoj odber a like mi neskutočne pomáha udržať motiváciu pokračovať v tvorbe, aj keď som zahltený inou prácou. Vytvorenie jednej epizódy trvá desiatky hodín, ktoré som mohol venovať svojim blízkym športu alebo biznisu. Tak poďme na to, zostaň s nami až do konca, pretože tieto informácie ti môžu reálne zachrániť podnikanie. Pamätáš si otázky? Naučil si sa na písomku? A pozeral si to ešte, čo sme si písali? Hej. Takže jasne, niektoré vôbec neprejdeme. Vítaj. Ďakujem, som poctený, pozeral som nejaké predošlé epizódy a videl som, že tá latka bola nastavená vysoko, takže je to zaväzujúce. To si vôbec nemusel povedať. Ďakujem. No ale skôr než začneme, ja som si tu napísal poznámku, že najprv mi povedz, že, lebo ty si právnik a áno, GDPR a všetky tieto veci. Čo všetko by si mi mal predtým podpísať, aby sme vôbec mohli začať nahrávať, že ty súhlasíš s touto nahrávkou? Alebo či to stačí povedať takto na kameru, že súhlasíš? Je to zaznamenané na kamere, budeš mať nahrávku, takže je to úplne v poriadku. Čiže môžeme ísť do toho. A je to tak, že vlastne ty tým, že vieš, že si nahrávaný a pokračuješ v tom, tak už ako keby tým súhlasíš? To občas vidíš aj na rôznych podujatiach spoločenských, že pri vstupe tam je taký nejaký papier, oznámenie je vyvesené, že vstupom do tejto miestnosti konferenčnej súhlasíš s tým, že budú vykonávané záznamy, či už zvukoobrazové, fotky a tak ďalej. Takže dobre, takže už viem, čo si musím nalepiť na dvere do bytu. Ďakujem. Dobre, takže teda súhlasíš, super, som rád. Som s tým plne uzrozumený, idem tu na trošku skôr matách, takže uvidím. Súhlasíš? Súhlasím. Kokos, to pravdíka, ja neviem. No, takže Rado, právnik alebo odborník v oblasti stavebného práva, alebo ako by som ťa mohol predstaviť, alebo predstav sa sám. To je tam, tak jak sa moja kariéra vlastne už začala v roku 2001, to bola prvá advokátska kancelária, čo som začal pracovať počas štúdia ešte. Tak odtedy už som prešiel toľkými rôznymi pracovnými miestami, funkciami a tak ďalej, že ťažko to nejako zhrnúť. V advokácii ty v podstate robíš to, po čom je dopyt, takže niekedy je ťažko sa špecializovať. Čiže tá advokácia je výborná v tom, že človek robí častokrát mnoho rôznych vecí počas dňa, preskakuje zo segmentu na segment. To bolo u mňa v podstate tak do roku 2013, keď som z advokácie odišiel na tú klientskú stranu, kde som dostal možnosť, vtedy ma oslovili z Viedne, dostal som možnosť prevziať ako manažer právny tím v jednej rakúskej firme poprednej stavebnej.
Čiže to bol pre mňa taký entry do stavebníctva. Tam som začal spolupracovať dnes sa to volá Zväz stavebného priemyslu. To je asociácia, ktorá organizuje, dá sa povedať, že všetky relevantné stavebné firmy, ale aj developerov a tak ďalej. Tam pôsobím doteraz. No a potom v roku 2021 som prešiel zo stavebníctva do developmentu. Tam sme sa stretli aj my dvaja, to nie je tajomstvo, u top developera so zázemím vo Fínsku. A tam som v podstate ako keby k stavebníctvu pripojil aj expertízu v rámci developmentu. Od záveru minulého roka som ale naspäť v advokácii, tak ako som začal v advokácii. Ja to hovorím, takže odskočil som si. Je to veľmi cenná skúsenosť ku klientovi v podstate naozaj, že manažovať tie veci, pozerať tie veci z detailu, z biznisového hľadiska. No a dnes som opäť na tej poradenskej strane s mojimi ex-kolegami, sme sa dali dokopy v advokátskej kancelárii. No a robíme v podstate servis, či už pre developerov, či už pre stavebné firmy. Je to naozaj ťažko nejako do jednej vety zhutniť, pretože ako som povedal, advokátske kancelárie na Slovensku nemajú ten benefit, že by sa vyslovene mohli orientovať 24/7 iba na jeden segment. Dobre, Dobre, ešte mi povedz, lebo podcast počúvajú ľudia, ktorí nie sú právnici, advokáti, že ja neviem, aký je rozdiel medzi právnikom a advokátom. Áno, právnik je v podstate absolvent vysokej školy, teda právnickej fakulty. Vtedy, keď človek skončí, tak je právnik. Ak chce byť advokát, tak potrebuje sa zapísať alebo teda štandardný proces je taký, väčšinou to vzniká tak, že zapíše sa u advokáta ako koncipient, advokátsky koncipient, advokátska koncipientka, absolvuje prax, absolvuje aj rôzne školenia, ktoré organizuje Slovenská advokátska komora v rámci programu vzdelávania. No a potom, keď dovrší, dnes sú to 3 roky, 3 roky povedná prax. A dnes teda po tých 3 rokoch sa koncipient môže zapísať na skúšky na advokátskej komore, absolvuje ich a ak úspešne, tak dostane vlastnú licenciu. Už chápem. Čiže keď sa mi niekto vyhráža právnikom, tak to nie je až také hrozné, ako keby sa vyhrážal advokátom. Hej, advokát je za najvyššia nivo a nikomu neprajem, aby sa mi niekto vyhrážal advokátom, samozrejme. Dobre. Nedávno som počul názor jedného advokáta, ktorý povedal, že on vlastne už viac využíva AI ako koncipientov na takú tú prácu administratívnu, že asi tí koncipienti alebo tí právnici tu budú mať oveľa ťažšie získať tú prax v budúcnosti, aby sa mohli stať advokátmi. Otázka na teba, ty používaš AI pri svojej práci? Myslím si, že dnes už je to otázka nie, že či áno alebo nie, ale skôr, že do akej miery a ako to celé vyladiť. AI je vlastne od minulého roka, dá sa povedať, že dosť veľká téma celkovo na advokátskom trhu. Preniklo to aj na Slovenskú advokátsku komoru, ktorá má k tomu interný predpis napríklad, že ako môžu, prípadne nemôžu advokáti používať AI, respektíve za akých podmienok sa to dá. Hlavne s zreteľom na ochranu klientských údajov a tak ďalej. Čiže je tam vždy za tým tá zákonná zásada mlčanlivosti, pretože keď niekto príde k advokátovi, tak má sa za to, ten zákon predpokladá, že je to niečo, čo bude predmetom tajomstva, ten advokát nemôže to potom okamžite povedať, ale jednoducho ja to berem tak, že my sme tak trošku ako takí spovedníci, že to, čo nám niekto povie, u nás to skončí a preto je nemysliteľné, aby to, čo nám niekto povie klient v plnej dôvere, aby to skončilo niekde v nejakých algoritmoch, niekde, kde nevieme kde. Takže toto je pointa aj tých interných predpisov komory, že je dôležité, aby ten advokát, ak používa AI, tak aby to bolo v nejakom napríklad uzavretom okruhu, že to neskončí niekde, nebude sa na tom trénovať nejaká ďalšia AI, aby tam bol napríklad súhlas klienta a tak ďalej. Je tam jednoducho x rôznych zásad. Pred koncom roka 2025 bola aj novela tohto celého predpisu a viem, že kolegovia z komory prezentovali, alebo teda pochválili sa tak trošku, že ten predpis je inšpirujúci aj pre Českú advokátsku komoru, takže tu môžeme sa pochváliť v tomto smere, že nie, že z Česka ide know-how k nám, ale údajne je to naopak, že tu na Slováci naučí Čechov, tak sme mimoriadne radi z toho. Takže AI určite do advokátskeho biznesu preniká, je dôležité to uchopiť tak, aby boli údaje chránené. Ja si nemyslím, že to koncipient to nejako ohrozuje. Je to niečo, čo v podstate uľahčuje ten rešerš. Samozrejme,
vždy aj o tom, že je to taká pomôcka, hej, navedie ťa to možno, ale ty si to musíš verifikovať z hľadiska zdroja. Lebo my vieme, však to je v podstate, to sú také anekdoty, že a stalo sa to už, pokiaľ vieme na Slovensku, že niekto vo vyjadrení poukazoval na rozhodnutia, ktoré neexistovali. A to je naozaj zlyhanie a to je aj z hľadiska v podstate by som povedal reputačného celkom solidná havária. Hej, ten advokát tam vždy musí zachovať to svoje rácio a musí to v podstate verifikovať z hľadiska svojho takého common sense, ktoré ten právnik už za tie roky má. Hej. Ale AI je určite téma aj v odvetví práva. Určite. Hej, ono potom, myslím, že aj tento advokát si ešte povedal, lebo niekto mu dal výhradu, že nebojete sa úniku nejakých údajov. Hej, a samozrejme, že si platíte enterprise verzie, ktoré sú uzavreté tak ďalej. A on povedal, že komu viac veríte, že zachová listové tajomstvo, že pani poštárka alebo Microsoft vo svojom Outlooku? Že kde je väčšie riziko, že unikne nejaká informácia? Asi neprestaneme teraz používať všetci e-maily a tak ďalej, že je to cesta. Ale je to niečo, čo proste budeme. Hej, ale dá sa napríklad to AI využívať aj spôsobom, že vôbec tam nenasypeš aj v úvodzovkách tie údaje osobné, hej, že v podstate len sa pýtaš, alebo diskutuješ s tým aj ohľadom právnych otázok. Hypoteticky, hej. Hej, a že mu tam ako keby nasúkaš len tie vstupy, tie právne, kde abstrahuješ od údajov klienta, čísel a tak ďalej. A to je z môjho pohľadu najbezpečnejší variant spolupráce s AI. Určite. Hej. A ja som v tomto smere dosť konzervatívny. Hej. Ja nerad poviem niečo, čo môže byť použité niekde neoprávnene. Čiže ako náhle nemusím, tak nenasypem nič do AI, ktoré by mohlo byť zneužité. Jasné, že nie. Hej. No a teda, keď už sú nástroje, ktoré sú celkom schopné na hľadanie v judikátoch a tak ďalej, teraz taká nepríjemná otázka, že potrebujeme my ešte advokátov? No minimálne, aby niekto na ten súd za teba mohol ísť, aby si sa nemusel stresovať ty. Toto je otázka, ktorá je úplne frekventované kladená. Tak samozrejme, je to pochopiteľné, lebo však éra aj prináša so sebou diskuzie o tom, ktoré joby zaniknú a ktoré joby vzniknú. To je samozrejme. Hej. Niekde je naozaj nutné, aby ten advokát tam osobne bol, a čo je napríklad ten súd. Hej, tam si myslím, že tie procesné veci, tie litigačné, ako to voláme občas múdro, litigácia z angličtiny aj. Čiže je to také, že tam potrebuješ to advokáta, lebo on prevezme tú právnu vec a pôjde to odprezentovať na súd, šije taktiku a tak ďalej. V tom ti akýkoľvek robot nepomôže. Iba, že raz bude možno humanoid, uvidíme, ale to ešte chvíľu snáď potrvá. Ale ja som sa opýtal takto, ja som sa túto základnú otázku opýtal takisto jedného predajcu, lebo nie je to dnes tiež o monopole, hej, že tie AI tools v práve predávajú rôzne subjekty, pretože sú tam rôzne možnosti, rôzne alternatívne providery. Tak som sa opýtal, alebo som tak načkrtol, že počúvajte, vyzerá, že vy teraz pracujete na systematickom škrtnutí jednej profesie. No, hovorím. A on povedal, sám je to laik v podstate, hej, že je to človek, ktorý nemá právne vzdelanie, hej, že nie, oni to vôbec takto nevidia, ani to nehrozí, pretože tá AI je v podstate jeden obrovský mozog, ktorý má v sebe rôzne informácie, ale v podstate texty, hej, ono s tým nevie pracovať a ty sa potrebuješ vedieť kvalifikovane pýtať. Čiže on sám hovorí, že my ako neprávnici, my sa nevieme tej AI tak opýtať, aby nám odpovedala so všetkými tými nuansami. Tak možno, že my keď sme boli v škole v roku 2000X, tak sme sa potrebovali blísnuť s dobrou formuláciou textov právnych, a tak to kedysi aj bolo. Dnes možno ten skill právnický sa postupne posunie k tomu, že ako sa správne opýtať. Však ty vieš veľmi dobre to umenie promptu. Umenie promptu je nie len teda v iných odvetviach, ale určite aj v práve. A tú otázku, ten dobrý prompt a doplňujúci prompt, aby ťa nezavedol ten aj niekde, kam v podstate úplne zablúdiš, že to nikam nevedie do slepej uličky, tak na to potrebuješ mať nielen právne vzdelanie, ale potrebuješ mať aj skúsenosť. Čím dlhšiu, tým lepšiu. Hej. Súhlasím. A vlastne nadviažem na to, čo si ty hovoril, že či oni systematicky nepracujú na odstránení jednej profesie. Veď my v rámci toho nášho startupu riešime automatické naceňovanie stavných zákaziek, hej, že vlastne do pár minút máš oceniť stavný rozpočet. A tiež dostávame otázku, že no, to vás rozpočtári nebudú mať veľmi radi. ale on to nie je tak, hej, pretože ten rozpočtár tam má úplne inú pridanú hodnotu. Hej, že my odstraňujeme z toho procesu naceňovania iba to manuálne prechádzanie položky po položke
a necháme priestor tomu rozpočtáru na tú odbornú prácu, pretože tam je kopec obchodných rozhodnutí, ktoré musí robiť buď ten konateľ alebo ten rozpočtár, hej, typu našiel som týchto 5 položiek a vidím, že v tejto položke vlastne zahrnuté to, čo vyjadruje samostatná položka v inom riadku. Buď to je chyba projektu, alebo to tam niekto dal zámerne, aby zvýhodnil nejakého iného uchádzača, aby ostatní tú položku ocenili a ten zvýhodený uchádzač ju neocenil alebo ocenil ju za 5 centov a tým pádom vyhral ten tender. Hej, a takéto veci dokáže naozaj odhadnúť len veľmi skúsený rozpočtár a nehovoriac o veciach, o položkách, ktoré sa odkazujú na projektovú dokumentáciu, ktorý si musí naozaj ten rozpočtár naštudovať, že aký tam je spôsob kotvenia, musí si pozrieť ten konštrukčný detail a tak ďalej, že ten AI nástroj pomôže tomu odborníkovi robiť tú činnosť s pridanou hodnotou. Hej, to si pamätám ešte, že sme mali kolegu na marketingu u toho developera a jeden deň som sa pýtal, že čo, jak sa máš dneska? On, že vieš čo, perfektne, vieš čo som dneska objavil? Som zistil, že tá kopírka má automatické podávanie strán, akože je to úsmevné, ale kopec ľudí napríklad možno dodnes nevie, že tá kopírka vie takto skenovať a on dovtedy často musel skenovať nejaké marketingové brožúry ručne a on je človek kreatívny. A teraz si vieš predstaviť, ako kreatívca musí štvať, že stojí za kopírkou, namiesto toho, aby sedel za nejakým grafickým programom a tvoril nejakú grafiku. Hej, a to hovorím teraz, že ten rozpočtár už nemusí sa štvať s bunkami v Exceli, ale práve vymýšľať tú stratégiu, ako tú zákazku oceniť. A teraz sa vracam k tomu advokátstvu, že presne, že ten advokát teda nahradený asi nebude, ale... Skôr než sa vrátime k advokátstvu, by som ti ešte rád vysvetlil, prečo som mal tak dlhý výpadok v produkcii videí. Súvisí to s tým, čo bolo práve spomenuté. Uplynulé mesiace som bol totálne pohltený vývojom aplikácie, ktorá spája stavbárov, rozpočtárov a ľudí, ktorí hľadajú stavebné firmy s hodnotením. Keď zháňaš firmu na rekonštrukciu alebo stavbu, väčšinou to dopadne takto. Pošleš pár e-mailov, jeden neodpíše, druhý ti hodí cenu od oka, tretí príde, povie dobre a zmizne a ty nemáš šancu sa dobre rozhodnúť. Preto sme vytvorili Buildeu. Buildea.com je platforma, kde zadáš dopyt s podkladmi, ktoré sa dajú jasne oceniť. To znamená, že musíš v dopyte nahrať aj výkresy a výkaz výmer. Tento dopyt sa rozpošle zaregistrovaným stavebným firmám s hodnotením. Tieto stavebné firmy tak nemusia hádať z nejasne formulovaných textových dopytov, aký je vlastne rozsah prác a preto dokážu cenu stanoviť presnejšie. Teba potom neprekvapí na konci stavby dvojnásobný účet za najviac práce kvôli zlému zadaniu na začiatku. No a na záver, okrem už spomenutého automatického oceňovania stavebných projektov, a to buď verejne dostupnými cenami alebo cenami z vlastných ukončených projektov, je na platforme aj bazár nespotrebovaného stavebného materiálu, ktorý zvýšil po ukončení stavieb. A dokonca tam môžeš ponúknuť alebo nájsť stroje a nárade, ktoré práve nikto nepotrebuje a ušetriť alebo zarobiť na ich prenajme. Zaregistruj sa zadarmo ešte dnes na buildea.com. Píše sa to ako slovo budovať po anglicky a slovo idea dohromady, čiže BUILDEA. Link nájdeš v popise videa. Buildea, stavaj s expertmi. A teraz späť k podcastu. Nebude musieť hľadať v tých hrubých knihách, tých zbierkach zákonov, ale vie si pomôcť týmto túlom. Určite áno, ale čo môžem povedať aj zo skúsenosti, že je to také pokušenie pre ľudí, že však nebudem platiť právnika, že vyskúšam si to vykomunikovať s GPT napríklad. A občas to tak aj býva, že veľkí zamestnávateľia, keď majú zamestnancov, hej, tak kedy si ten zamestnanec možno, že nechal vec tak, respektíve možno bol menej asertívny. Teraz si niečo ťukne na GPT a ten GPT ho v podstate niekedy až presvedčí, že má pravdu. Dá mu tam nejakú argumentáciu, ktorú on ako laik nevie posúdiť. Že my tam potom vidíme naozaj, že tie ako keby ten rukopis toho GPT, je to častokrát naozaj úplne postavené na nesprávnych paragrafov doslova, že si navymýšľa ten GPT niečo. No a potom sa na to ľahko aj reaguje, že v podstate to eliminuješ veľmi rýchlo takéto listy. Čiže rozumiem, je to pokušenie, je to v podstate také nízkonákladové riešenie pre zamestnanca, ako skúsiť tak trošku možno, že šťuchnúť si do toho zamestnávateľa, hej, že vyskúšam ešte niečo, ale určite, ak zamestnanec má pocit, že má nejaké právo, tak je určite lepšie obrátiť sa na advokáta, ktorý mu tú vec kvalifikovane posúdi, vyhodnotí jeho šance a potom mu s tým aj pomôže. Ako spoznám dobrého právnika? Vieš, lebo istú dobu som hľadal nejakého dobrého, právnika, teraz som sa naučil termín advokáta. Okay. A teraz, ja neviem podľa čoho mám porovnávať, že je nejaký zoznam
alebo teda, že zoznam advokátov a skóre, že koľko sporov vyhrali, koľko prehrali, alebo na čo sa mám pozerať? Tak to aj záleží, že keď hľadaš niekoho, kto ti vyhrá spor, tak je samozrejme dobre si pozrieť a možno nejaké, alebo teraz zistiť niekde, že či má nejaké štatistiky v tomto smere. Dá sa to niekedy opýtať jednoducho, hej, že koľko máš sporov v portfóliu a tak ďalej, že ako máš bilancie doteraz. Pri nesporovej agende, čiže nejaké vyjednávanie zmluv a tak ďalej, je v podstate pre človeka bez právneho vzdelania nemožné si nejak preveriť, že kto ako funguje. Joj, nedostal som zaručený recept. Rado, ty si dobrý? Každopádne, a v čom? Počkaj, ako sa to hovorí, že keď chceš poraziť Federera, tak nehraj s ním tenis. To je tenista, nie Federer, dobre? Presne tak, Federer, tenista. Ten sa mi páčil, lebo z neho išla aj taká... On bol taký rytier medzi tými tenistami, mal taký štýl, taký kultivovaný, že nebol to taký hrubozrný nejaký športovec. Nehovorím, že všetci sú takí, ale on bol naozaj, že z neho išla taká elegancia. A vždycky som mu fandil. Pozriem si, nepozeral som doteraz. Dobre. Čo chystáš na mňa pomoc? No, my keď sme ešte v jednom startupe riešili nejaké veci, my sme si našli takého programátora, veľmi šikovný chalan, urobil kus dobrej roboty, ale teda ešte predtým, než ju vôbec začal robiť, tak on bol opatrný a vlastne to bol jeden taký, možno že aj jeden z prvých dealov, ktoré robil pre niekoho externého, tak išiel za advokátskou kanceláriou a nechal si pripraviť návrh licenčnej zmluvy, návrh, no proste zmluva o dielo na dodanie nejakého programu, hej, alebo teda kódu funkčného a tak ďalej. No a tie zmluvy, ktoré priniesol, aby sme si podpísali, tak boli tak jednostranne napísané, že v podstate hej, on mohol disponovať tým kódom, my sme v podstate mali veľmi obmedzené možnosti, my sme ho nemohli nikomu ďalej posunúť. Hej, aj keby sme predali firmu, tak sme museli mať súhlas od neho, aby sme mohli tú licenciu postúpiť práva povinnosti a tak ďalej. A dovtedy, dobre, chcel som povedať, že dovtedy, akože aj potom sme mali dobrý vzťah s tým programátorom, ale že my sme dovtedy si budovali nejaký vzťah. Tak sme to nejako pomenovali, že tam, kde si dvaja vybudujú dobrý vzťah, nastúpi právnik a celý ten vzťah rozbije. Aký máš názor na toto ty? No preto treba vybrať toho správneho právnika, samozrejme, lebo ten vzťah nerozbije. Aj právnik a respektíve advokát, už keď hovoríme o advokácii, tak by mal sa snažiť hľadať riešenia, ktoré budú fungovať pre obidve strany. Hej. A priznávam sa, že to som videl v minulosti aj, obzvlášť sa to niekedy stane možno mladším kolegom, hej, že ktorí majú pocit, že a teraz tú zmluvu tak vytuním, keď to poviem, môj syn tak používa rád automobilové výrazy, dám tomu taký tuning tej zmluve a jednoducho na klienta zapôsobím. Hej. Ale nedomyslím to, že má to naozaj výbušný potenciál, pretože že tá druhá strana to je obchodný partner, to nie je nepriateľ. Advokát, ktorý má dosť skúseností a aj takého nejakého, by som povedal, common sense, vie to vycítiť, tak tú rovnováhu by mal sám nastaviť. Asi tam sa postupne dostaneme do toho, že ako odhaliť dobrého advokáta, že keď s ním začneš rokovať, tak on by ťa možno, že aj mal sám guidovať, alebo teda navigovať, že tie zmluvy nemôžu byť jednostranné, lebo v podstate žiaden deal ani neuzavrie. Že? A kvôli tomu aj ten dobrý advokát je aj facilitátor a tak ďalej, občas mediátor, potrebuje tie strany naozaj dostať k stolu a pomôcť im, aby sa nerozhádali. Čiže nie je to vôbec už o tom, že ten advokát sa rovná 100% remeselný právnik a bodka. Hej. Ty už hľadaš niečo o mnoho viacej komplexnejšieho človeka a už nehovorím o tom, že častokrát musíš byť aj neviem, že amatérsky, ale v podstate psychológ. Hej. Ako rýchlo sa menia zákony v stavebníctve? Možno, že povedz nejaké 3 top zákony, ktoré by si mal stavbár sledovať priebežne, že tie zmeny sa ho môžu veľmi ovplyvniť. OK, no stavbár potrebuje, záleží, či iba stavia, alebo či aj povoluje. Keď napríklad si ako zhotoviteľ stavebných prác, ale tvoj klient, tvoj objednávateľ, ti má dať všetko povolené a tak ďalej, ty už len dostaneš papier a podľa toho to postavíš. V takomto prípade potrebuješ hlavne ovládať svoju zmluvu, lebo tá zmluva o dielo to je obchodné právo, hej, to nie je stavebné právo. Stavebné právo je odvetvie správneho práva, administratívneho práva. Podľa stavebného práva ty povoluješ stavby. To sú tie stavebné povolenia, kolaudačné rozhodnutia a tak ďalej. Ale tá zmluva samotná, na základe ktorej ty štandardne zhotovuješ pre objednávateľa niečo, to je obchodné právo. To je zmluva o dielo.
Hej. Aha. Čiže ty, keď si zhotoviteľ stavebných prác, jasne, potrebuješ aj ovládať to, že aký máme stavebný zákon, ale zároveň by si sa mal zorientovať v obchodnom zákonníku, respektíve zmluve o dielo konkrétne. To je druhý zákon. Tretí zákon, ak niekto ako zhotoviteľ chodí do verejných zákaziek, musí samozrejme mať vedomosť o zákone o verejnom obstarávaní. No a k otázke, ako často sa to mení. Mení sa to non-stop, mení sa to veľmi rýchlo. Posledné roky dokonca až tak, že nestíhame sledovať, lebo v dobrých časoch tie zákony idú tak, že ide to do toho medzirezortu na pripomienkovanie, tam sa to dôsledne posúdi, pozvú sa rôzni stakeholders z trhu a vyčistia ten návrh od vecí, ktoré možno hrozia a ani nie sú tak zamýšľané, ale hrozia. Len to vyžaduje dialog. Hej. To potrebuješ, aby ten legislatívec mal aj dobrú vôľu počúvať. Dnes je taká doba, že sa častokrát to deje v tzv. Skrátenom legislatívnom konaní. Tam nejdeš ani do medzirezortu, tam ideš rovno do parlamentu a potom sa zistí, že sa to prijalo zle. Čiže tie zákony sa menia strašne rýchlo a je to zložité aj pre právnikov celé to odsledovať a nie je to ešte pre neprávnikov. Ten podnikateľ má x zodpovedností. Ty keď robíš stavbárinu, musíš vedieť kvôli tomu biznisu, core biznisu, samozrejme, výstavbu alebo stavebný zákon plus nejaké obchodnoprávne záležitosti. Ale keď si podnikateľ, tak ty máš x rôznych regulačných povinností, ktoré potrebuješ ustražiť, nehovorím o daňovo-účtovných, ktoré jednoducho ty, keď si odborník vo svojom fachu, ani nechceš riešiť. A ešte k tej legislatíve len toľko poviem, že v stavebníctve my sme mali starý zákon stavebný z roku 76. Dlho bol. Potom to ešte za minulé vlády prišli a prepísali ho, volalo sa to zákon o výstavbe. A čo je úplne paradoxné, a to už možno zaniklo v tom celom šume, ale úplne paradoxné je, že ten zákon parlament aj schválil, išlo do zbierky zákonov, ten zákon bol platný, ale nebol účinný. Hej. Ešte sa s ním nespájali účinky. Je tam vždycky taká doba, my to voláme, že legislačná doba, počas ktorej by mali adresáti toho celého si to naštudovať a potom úplne v pohode to začať aplikovať. Čiže tam počas tej doby, keď to ľudia mali študovať, bolo to platné a nebolo to ešte účinné, tak prišla nová vláda, už dnešná, súčasná, a povedala, že nie, my to nechceme. Ten zákon zrušila a prijala tento dnešný nový stavebný zákon, ktorý vlastne úplne škrtol ten zákon o výstavbe. Čiže paradoxne sa stalo na Slovensku to, že bol zákon o výstavbe, ktorý nikdy ani nebol účinný. No a teda, že teraz už je účinný ten nový zákon. Stavebný zákon. Nový stavebný zákon. Zákon z roku 76 už je prekonaný, respektíve sú staré konania, ktoré ešte podľa neho idú. Ale dnes už máme nový stavebný zákon. Tým, že veľa vecí, alebo konaní, ktoré začali ešte za starých predpisov, tak sa musia dokončiť podľa starých predpisov. Tak nedá sa nejako povedať, že aké sú dneska s tým nejaké zásadné skúsenosti. Je to všetko také, že v zábehu, uvidí sa, ale ako si sa pýtal, že ako sa dneska v tom podnikateľom má vyznať, veľmi ťažko. Dobre, a chcel som sa opýtať niečo aj také, že z praxe, niečo konkrétne, aby sme nehovorili len tak teoreticky, že má vôbec malý dodávateľ stavebných prác šancu proti generálnemu dodávateľovi? Že je to tak, že malé firmy nemajú peniaze na to, aby si platili tým advokátov. A napríklad niekedy sa stáva, že ten veľký generálny dodávateľ, ktorý si nájal súdodávku, tak môže niekedy aj neoprávnene od neho vyžadovať zľavy za v odzovkách nekvalitné dodanie práce. Poviem príklad, že príde generálny dodávateľ a povie svojmu súdodateľu, že táto stena nie je dostatočne biela a nie je dostatočne rovná. A ten malý podnikateľ nemá také finančné rezervy, že by si mohol dovoliť čakať na rozhodnutie súdu. Tak častokrát ohne chrbát, povie, dobre, dávam zľavu z diela, len už mi zaplatte. Ja teraz, že má vôbec šancu? Je to dobrá otázka a je to niečo, čo ten sektor ako taký častokrát týmto trpí, týmto nevyváženým vzťahom. Ale ono je to tak, že to nie je len, že generálny dodávateľ versus subdodávateľ, ale to je ešte vyššie. Napríklad vo verejnom obstarávaní tam tí objednávateľia, oni častokrát nanútia v podstate generálnemu dodávateľovi rôzne podmienky a tento potom iba v podstate že back to back preniesie na nižšie inštancie toho reťazca. Čiže ten problém vzniká častokrát už na úrovni objednávateľa a vlastne je to aj jedno, či je to štát alebo súkromná osoba. Aj častokrát tí súkromníci sú natoľko tvrdí, že je to veľký problém potom a ten GDS, generálny dodávateľ,
to vlastne len v kľude hodina ďalej a častokrát to potom je tak, že súpka zase na ďalšiu súpku, že ten reťazec má niekoľko úrovní. Jedna vec, čo určite, do ktorej by som určite odporúčal neísť, respektíve spraviť ju pre tých dodávateľov tak, aby neboli, nech tam nejdú ako SZČO, nech tam nejdú ako fyzické osoby, pretože to je pre nich v podstate až osobné riziko, že ich ten nad nimi, či už je to generálny dodávateľ alebo nejaká iná súpka, že ich v podstate úplne oholí s prepáčením. Hej, že jednoducho, keď niekto funguje ako živnostník, fyzická osoba, tak v podstate má v hre celý svoj majetok. A to je zásadná vec. Ako náhle si urobí svoju malú SROčku a cez ňu bude vykonávať tie práce, tak tá zodpovednosť je o mnoho limitovanejšia a v podstate si ju manažuje. No a keď už teda uzatvárajú nejakú zmluvu o dielo s niekým, tak čo by nemalo chýbať v takej zmluve o dielo? Z uhla pohľadu tej malej stavebnej firmy. Že čo by si tam mali dať? Z tvojej praxe, čo vidíš? Na čom malé stavebné firmy pohoreli, lebo to nemali v zmluve napísané. Že či už pri nejakom spore, nemusí byť súdny, ale keď bol nejaký spor, ktorý sa riešil mimosúdne. Čo keby mali zmluve, by im výrazne pomohlo? No je vždy celkom vhodné, keď zmluva o dielo obsahuje jasnú definíciu, čo je predmetom dodávky. Na tom častokrát ináč tiež pohoria strany, že keď už príde do tuého, začnú sa ťahať o to, že vlastne kto čo ako, tak v zásade zistia, že vlastne ani dobre nevedia, čo presne malo byť predmetom toho dodania. Čiže definícia diela samotného. Ono je to také triviálne to znie, ale není to úplne jednoduché vydefinovať, že čo vlastne bude predmetom. No, práve, však stavebné dielo je tak komplexné, čo tam má byť celá technická správa. Alebo stačí, keď je v prílohe technická správa, ktorá definuje... Dobrá zmluva o dielo určite má aj prílohy, ktoré sú v podstate čo najviac detailné, samozrejme. Že je nutné... Zmluvy o dielo typicky nie sú len o tom, že máš text zmluvy a dovidenia, že nejaké paragrafy hotovo. Potrebuješ to mať vymedzené aj cez prílohy, ktoré sú dostatočne detailné. Hej. No, čo by som povedal ja na to, že čo častokrát naozaj zavarí dodávateľom vo vzťahu k objednávateľovi je, že tie súpisy vykonaných prác, to, že či ten objednávateľ schváli dodávateľovi ten súpis, býva štandardne často úplne a výlučne v rukách toho objednávateľa. Že tá zmluva je napísaná spôsobom, že oni sú úplne v rukách toho objednávateľa, pretože nemajú žiadny dosah, nie je tam napríklad predpoklad, že keď budú, ja neviem, ticho, že do 5 dní, že je to prezumované, že je to schválené, ten súpis, alebo že by tam napríklad zapojili nejakú tretiu osobu alebo niečo, nejaký spôsob, že keď tam nastane ten deadlock, sa to zasekne, že to nebude všetko v rukách objednávateľa. OK. Ešte lákalo sa spýtať z uhla pohľadu toho objednávateľa. A keď väčšinou ten objednávateľ ťaha proste za dlhší koniec, nie? Alebo stáva sa, že dodávateľ alebo subdodávateľ tak vypečie s tým objednávateľom, že on sa chytá za hlavu, že prečo som nemal zmluve niečo? Tak subdodávateľ záleží, že aká je tá subdodávka a či má subdodávateľ konkurenciu, samozrejme. Ak dodáva niečo úplne unikátne, a to bývajú napríklad v projektoch, teraz sa hovorí hodne o jadrovej elektrárni, tak sú, a to sme zažili aj ešte, keď sa Mochovce pri dostavbe Mochoviec, tak boli niektorí dodávateľia, ktorí jednoducho mali tak unikátny predmet dodávky, že nemali konkurenciu. A v takom prípade máš úplne inú negociačnú pozíciu a tak trošku sa tá situácia obracia. To sa môže kľudne stať. Ale tak štandardne ten klient, zhotoviteľ nemá tak unikátny produkt, aby diktoval podmienky. Ale vlastne môže sa stať, že keď si fyzická osoba objedná postavenie rodinného domu, tak často ten dodávateľ v podstate často si vypýta napríklad zálohu dopredu, hej, čo subdodávateľ nemá šancu nikdy dosiahnuť voči tomu generálnemu. To hovoríš veľmi správne, Ríšo. To je niečo. Ja som teraz trošku myslel tak v tom podnikateľskom prostredí, ako keby. Jasne, tiež som bol v tom, ale keď sa prehodíme do toho laického prostredia, tak aj my právnici častokrát sme vlastne v defenzíve vzťahu k tomu remeselníkovi, ktorý nám vie pomôcť. Ale samozrejme, že sme si ho nepodpísali na zmluve, ktorých máme šuflíku x dobrých. Jednoducho, ako som hovoril, netendrujeme tých remeselníkov, nemáme s nimi zmluvy, spoľahneme sa na to, že nám je niekto odporúčil, lebo nesklamal sa a potom sa modlíme, aby to dobre dopadlo. A to je niečo v zmysle toho, že ako to je, že obuvník chodí bosý, tak sa občas hovorí, hej, že máš dobré zmluvy, ale nepoužiješ ich, ale aj kvôli tomu, že jednoducho ten remeselník by ti vlastne zutekal, keby mu chceš dať podpísať tvoju zmluvu, ktorej ty veríš. Hej, remeselník, hej, ale jedna známa, ona si stáva teraz rodinný dom a tá stavebná firma bola tak
vypočítava, že v podstate všetko dopredu zaplatiť a termíny dodania neplnené a tak ďalej a ona nemá alebo teda ona nevedela, ako si s nimi poradiť. Nakoniec sa dohodli, vrátili peniaze, všetko, ale bol to stres pre ňu, hej, že má fyzická osoba šancu vôbec niečo také dopredu si dať že stáva sa, že za tebou príde fyzická osoba, že mám tu zmluvu od dodávateľa stavných prác alebo stavnej firmy a poďme ju skontrolovať? Chodia, ale to skôr na rodinné domy, hej, tak ako tak, hovoríš. Hej, že už keď je niečo takto, hej, v stovka tisíc, tak si myslím, že to už je vec úplne zásadná. Je nutné, aby ten človek prišiel, ale pri tých drobnostiach typu opravy a tak ďalej, alebo inštalovanie, že niekoľko tisíc, keď je v hre, tak to nikto nerieši. A je to tak, že ten občiansky zákonník chráni toho spotrebiteľa viac než obchodný zákonník podnikateľa? Áno, dobrá otázka. Spotrebiteľ je chránená osoba a to je už vietor aj z Európskej únie, že máme spotrebiteľské právo, aj v občianskom zákonníku sú ustanovenia, ktoré chránia spotrebiteľov. Že naozaj, že áno, spotrebiteľ je v podstate niečo, čo ťa v určitej miere ochráni, ale ako keby tá zákonná ochrana je niečo, čo niekedy je postavená tak, že zrazu ti ani nepomôže, lebo ty si tak trošku inde. Hej, že je vždy lepšie sa poradiť s právnikom aj pre niekoho, kto ide do akcie ako spotrebiteľ. Určite. Okay. Určite. A je ústna dohoda obhajiteľná? Určite áno. Zákon ako taký hovorí, že kedy je to nutne písomné, tá zmluva. Väčšina zmluvných typov ale ide skôr bezformálne, čiže môže byť aj ústne. Len potom v reále dochádzaš do problému, že ako to vlastne preukázať. Hej. Keď my sa teraz nahráme a tuto si povieme čo a ako, tak viac menej my uzavrieme zmluvu. Hej. To je úplne OK. Dohodneme sa, budeš to vedieť preukázať, lebo si ma nahral s môjim súhlasom. Bez súhlasu som nemohol. Takže to je niečo, čo je úplne OK. Ten zákon aj dnes vlastne, čo sa tvorí, ten nový občiansky zákonník, tak jedna z tých zásad, na ktorých to má stať, je tá zmluvná sloboda. Hej, oni to volajú, že autonómia vôle, to znie tak možno sofistikovanejšie, ale je to o tom, že ty by si mal byť schopný sa dohodnúť s niekým na čomkoľvek, čo neodporuje zákonu napríklad, hej, čo dáva zmysel tebe a mne, tak nevyhnutne nie je nutné podpisovať aj u notára alebo nejak extra formálne. Hej. Musí to byť konsenzus, vymeníme si, čo chcem a čo ty chceš, keď sa v tom zhodneme, ideme na to. Ale vždycky je dobre to spísať, pretože to je ten dôkaz, nahrať, radšej spísať. Čo sa stáva aj v stavebníctve, že dostaneš nejaké dodatočné pokyny, požiadavky a nemá to nikde oporu vlastne. Hej. Ale ináč to sa stáva dosť často podľa mňa. Hej, že tu tak. ešte mi pridajte 4 riadky toho obkladačky na stenu. Takže hej, a častokrát potom argumentuješ tým, že však to bolo dohodnuté ústne a preukážeme to tak a tak. Hej. Vyskladáš napríklad e-mailovú komunikáciu, hej, že jasné, tá zmluva písomná je niečo, od čoho sa odrazíš, ale potom, pokým si strany dohodnú aj mechanizmus, že nemusia dodatkovať zmluvu napríklad, ale že si zmluve priamo dohodnú, že môžeme sa dohadovať aj cez e-mail a to bude mať relevanciu, tak je to v poriadku. Naozaj tie zákony sú už aj dnes postavené častokrát tak, že keď sa dve strany dohodnú, dáva to zmysel a je im to jasné, na čom sa dohodli, tak prečo by tomu štát a zákonodarca mali klas problém, klas prekažku. Vidíš, teraz si priniesol ďalšiu tému, ktorú som nemal v poznámkach, a to je, že e-mailová komunikácia. Je to dokázateľné už na súde? Určite áno, e-maily sa častokrát používajú. Tam niekedy môže vzniknúť pochybnosť, že od koho to vlastne bolo odoslané. Že keď niekomu pripisuješ, že aha, ty si mi to napísal v e-maile a preukazuješ tým niečo, tak ten niekto bude tvrdiť, že však ale to som nenapísal a niekto sa zmocnil môjho e-mailu a niečo mi tam napísal. Že tam potom toto môže sa trošku zahrčkať a zamotať, ale vo finále, a to stále platí aj podľa aktuálneho právneho stavu, na súde majú sudcovia, to sa volá, že zásada voľného hodnotenia dôkazov. Hej. Im dáš x dôkazov a on je slobodný v tom, v rámci medzia zákona, samozrejme si to vyhodnotiť. Čo ako vníma, či toto je OK, či toto nie je OK. On si z toho utvorí, ten sudca, tú dôkaznú bázu, na základe ktorej rozhodne. Čiže aj ten e-mail, niektorý sudca na základe kontextu napríklad môže povedať, že ten e-mail vyzerá nedôveryhodne, zatiaľ čo druhý vyzerá úplne OK. Hej. Záleží aj od toho, či si tie strany medzi tým vymenili e-maily z tej schránky a cez niečo uzavreli, sa ukázalo, že je naozaj že smerodajná tá schránka.
alebo keď je nejaký out of the blue e-mail s tvojím menom, priezviskom, nikto Z inej predtým, domény. presne tak, že nikdy predtým ani potom si nekomunikoval, tak to asi nebude to je jasné. dôveryhodné, hej. A preto je asi dobre mať v zmluve aj okrem mena, priezviska, aj e-mailovú adresu, na ktorú kontaktné osoby, komunikujeme. presne tak, že to sú veci, ktoré tie veľké zmluvy už štandardne obsahujú, aj ten spôsob komunikácie. Určite. Dobre. Aké mýty prevládajú u verejnosti ohľadom stavebného práva a nárokov na to či ono? Hej, čiže predstav si bežného človeka, hej, nie je to odborník, objednal si nejaké stavebné práce. Aké mýty prevládajú v širokej verejnosti ohľadom stavebného práva, na čo majú nárok? A keď ja som teraz vlastne pochopil, že vlastne to je skôr obchodné právo, nestavebné. Že keď to je nejaký to je to zmluvné právo v podstate, hej. Treba ešte možno doplniť, že keď niekto, tak ako si povedal správne, že keď niekto spotrebiteľ, tak v podstate tam to môže ísť aj podľa občianskeho zákonníka. Hej. Podnikateľ s podnikateľom to dojednávajú podľa obchodného zákonníka. Keď je tam spotrebiteľ, tak to ide podľa občianskeho zákonníka. Čiže máme tu vlastne dva kódexy, ktoré sú dôležité. Tie mýty, no to je ťažko. Poviem napríklad, že mali sme jednu zákazku, dodávali sme rekonštruovali sme nejakú budovu. A správca tej budovy, potom čo ju prevzali, nám reklamoval zlomené záchodové prkínko, hej, niekto mechanicky poškodil záchod, hej, dobre, to je easy. Ale vyhorená žiarovka. A on povedal, že, a to nám reklamoval asi po pol roku. A povedal, že ale však my máme na stavbu záruku 5 rokov. Hej. A on bol úplne presvedčený v tom, že my mu máme prísť vymeniť žiarovku bezplatne. Hej. A či máš takéto nejaké napríklad pikošky? Teraz mi napadá, že... Ináč tvoj názor na toto, mal nárok na to, že sme mu prišli vymeniť žiarovku? Nie. Nečakal si takú priamu odpoveď, hej? Lebo zvyčaj prajsme. It depends. Hej, no k tým mýtom ešte, že, alebo teda možno k častým omylom, alebo čo, napríklad záruka ako taká, hej, že keď máš vzťah, že spotrebiteľ a dodávateľ, áno, tam sa aplikujú spotrebiteľské predpisy, záruka a tak ďalej. Ale keď niekto ako podnikateľ zazmluvní nejakého iného podnikateľa, aby mu niečo zhotovil, tak tam už zo zákona záruka nie je. Hej? To si treba dohodnúť. To si treba zmluvne dohodnúť, ináč je tam problém pre toho objednávateľa. Hej? A toto myslím si, že nie všetci registrujú, poviem to tak, že prídu s tým, operujú s tým, však ale tam je záruka a tak ďalej. No a keď sa potom pozrie právnik na zmluvu a vidí, že jedna SRO na jednej strane, druhá na druhej, tak zistí, že jednoducho, ak v tej zmluve nemáš záruku, tak máš celkom problém. Čiže ani tá štandardná dvoročná záruka, keď kupujeme v Alze ako spotrebiteľ a keď kupujeme ako firma, tak máme jednoročnú, tak tá jednoročná to je len ústupok Alzy, že mi ju dala. A nie, teda neviem, tak. Teraz nemám naštudované, možno, že to je tiež dvoročná, teraz nechcem hániť, urážať nikoho, že dáva iba ročnú záruku, ale teoreticky niekedy viem, že v niektorých e-shopoch bolo, že 1 rok pre podnikateľov, 2 roky pre nepodnikateľov. A teraz, že ten 1 rok nie je zo zákona daný, ale že... Nie. To je iba obchodná podmienka, ktorou ktokoľvek na tom online ako predajca chce možno prevýšiť iných predajcov. Okay. Ale oni tú zmluvnú záruku nemusia dať, nič ich k tomu nenúti, je to vyslovene biznisová vec pre nich. Dobre, však nahráme, keď tak nedáme. Kedy a s kým sa rozhodne nepúšťať do žiadneho sporu? Ja som v tomto taký, že idealista, ale keď máš dobré karty a si presvedčený o svojej pravde, tak si za ne bojuj. Nech kdokoľvek proti tebe. Tak by som povedal. Takže netreba hodiť flintu do žita napriek tomu, že niekto sa zdá, že má dobrú pozíciu. Hej. Alebo že má advokátov svetového mena. Vo finále rozhodne nezávislý súd, ktorý aj v dnešnej pohnutej dobe častokrát ukazuje, že naozaj sa vie rozhodnúť podľa paragrafov. Takže v tomto smere by som naozaj, ak mám dobré karty, keď ten klient príde za advokátom, ukáže mu karty a dôležité, aby ten klient povedal naozaj pravdu, že ako to celé bolo, aby nič nezamlčal. S advokátom si urobí ten klient naozaj, že naleje si čistého vína, keď to poviem takto, tak potom si povedia, aké sú vyhliadky, respektíve či dáva zmysel ďalej do toho sporu ísť. Ale keď sú tie karty dobré, tak by som sa toho nebal. Treba do toho naozaj ísť asertívne. A ono to je...
Ako to vlastne je, že keď začne nejaký spor, tak ty musíš zaplatiť do nejakej úschovy nejakú percentuálnu čiastku vysledenej, želanej, vysúdenej sumy? Alebo ak toto je? Že nejakú kauciu musíš skladať dopredu? Keď vymáhaš peniaze, tak hej, tam je, nie že kaucia, to je súdny poplatok. Ale keď vyhráš, tak potom cez trojové konanie by si to mal dostať naspäť. Vieš? Že či už súdne trovy, čiže trovy právneho zastúpenia, alebo potom aj súdny poplatok. Problém je, že áno, tie procesy dlho trvajú a tie peniaze ti tam jednoducho starnú a áno, inflácia a tak ďalej. Hej. Hej, a robíte aj také, že však tí ľudia na tom pália svoj čas, vaši ľudia na tom pália svoj čas a to treba platiť a teraz keď klient nemá tie peniaze, tak robíte aj také, že OK, toto vyzerá, že naozaj dokážeme vyhrať, takže my vám to fakturovať nebudeme a dohodneme sa až, alebo zoberieme si z vysúdenej čiastky našu províziu. Hej. To je veľmi správna otázka a to v podstate máme aj v zákone o advokácii. Že my máme možnosti, alebo teraz s advokátom je možné dohodnúť viaceré spôsoby odmeny. Jedna z nich je napríklad hodinová sadzba, ale jedna z nich je napríklad aj podielová odmena, aj po success fee občas. Hej. A to je presne naviazané na to, že keď je v prípade úspech, tak až v tom prípade ten advokát dostane odmenu. Ty môžeš tie rôzne druhy odmeny, ktoré predpisuje zákon o advokácii, aj kombinovať. Dáš nižšiu hodinovú sadzbu a zároveň podielovú odmenu a tak ďalej. Že vieš to kadejako nakombinovať. Ale dá sa urobiť aj tak, ako hovorí, že klient tam bude chodiť niekoľko rokov v podstate bez toho, že by platil. A potom na konci dňa, keď je úspech, tak z toho ten advokát dostane. Je to obmedzené zákonom. Podielová odmena nemôže byť vyššia ako 20%. Aha. Hej. Fakt? Hej. OK. Takže my sme regulovaná profesia naozaj. Vo veľa veciach by možno ani klienti nečakali, že my ani nemáme voľné ruky, že potrebujeme ísť podľa zákona. Hej. A nedá sa to nejak ináč, že nejakou ďalšou separátnou zmluvou, že to už by bolo, lebo nikto nevie, ako dlho bude trvať spor, že o 5 rokov vám doplatím ďalších, neviem čo, hej. Dá sa všeličo, ale v rámci hraníc, ktoré stanovuje zákon samozrejme, ale ako si sa pýtal, keď niekto síce má dobré karty, ale nemá žiadne prostriedky. Ale vieš, že to vyhrá veľa peňazí, hej. Tak ten advokát, pokým aj on uverí tým kartám, že naozaj kvalifikovane dospeje k tomu, že je tam dobrý case, že dokážeš vyhrať, tak potom je aj o tom, že či ten advokát má finančnú silu, aby pracoval bez toho, že bude platený za to nejaký rok, dva, hej. A keď má, tak samozrejme. A zákon to v podstate predvída, hej, že dá sa ísť na podielovú odmenu a je to vlastne štandardná vec. Hej, ale keď ten podiel môže byť 20%, vieš, ja viem si predstaviť, že mám dobrý deal a viem, že keď na to nenájdem partnera, tak z toho budem mať nulu, hej, hypotetický milión. Keď na to nájdem druhého partnera, tak ja mu dám aj 50%, lebo 0 alebo 500 000, nech si zoberie 50%, ale zákon ti nemôže zobrať 50%, hej. 20% je maximum. Nebola klient by chcel aj viacej dať, hej? To je dobrý scenár, taký klient sa nám páči. Tak určite podľa mňa. Dobre, teraz mi napadá taká ešte jedna otázka, že čiže ja by som sa dohodol, že tvoja odmena bude podiel z vyhranej sumy. A keď prehráš, tak nedostaneš nič. A my sme si podpísali nejakú zmluvu, že takto to bude. A ako ja mám istotu, že ty si tú zmluvu nenapísal tak, že aj tak ti musím niečo zaplatiť. Že stáva sa, že niekto si najmä advokáta, aby skontroloval zmluvu s advokátom? To som ešte asi nevidel, ale pravda je, že veľké korporácie tak fungujú. Hej, že tam, keď si manažer právneho oddelenia, tak práve musíš ustražiť takéto nuancie. Hej, že keď dávaš na zmluvu advokátsku kanceláriu, ktorá bude zastupovať tú veľkú firmu, v ktorej ty sedíš ako šéf právneho, tak na takéto veci musíš dať bacha, samozrejme. Ale klient, ako ty si naznačoval, že nemá dosť prostriedkov a tak ďalej, no tak nebude mať takéto prostriedky na to, aby kontrahoval ešte advokáta, ktorý mu pomôže vyjednať deal s tým druhým advokátom. To nie je, ale tak zase, hej, tam je aj ten common sense, presne ako si povedal, že tam sa môže stať kadečo. Na druhej strane, v podstate opäť aj ten advokát vo vzťahu k spotrebiteľovi je tiež viazaný ešte viacej, hej, že my máme tiež v zákone advokácie osobitné ustanovenia o v podstate spotrebiteľských zmluvách. Okay. Čiže aj ten advokát si nevie dovoliť hocičo, respektíve nie, že by, aj keby to, že keby je natoľko bezškrupulózny, že si chce dovoliť, tak mu ten zákon nedovolí. Hej. A keď si to dovolí,
A ja stále verím, že tí advokáti sú takí, že aj čo v môjom okolí, keď sa pohybujem, tak sú to ľudia, ktorí majú natoľko ten chochne, že neurobia. Lebo ty vieš využiť tú informačnú asymetriu, keď pracuješ s neprávnikom, že dať mu veci do zmluvy, ktoré on napríklad neprečíta. Nepochopí, hej. Ty sa dobre pýtaš, ale potom máš tam ako spotrebiteľ ochranu. A ďalšia vec je, že keď sa ti niečo ako klientovi nezdá, tak ty vieš dať vždycky podnet na Slovenskú advokátsku komoru a táto bude celé šetriť. Ja som tam ešte takú zvedavostnú, že kartely stavebníctve, že sa vôbec ešte robí. No tak na to je protimonopolný úrad, ktorý keby si pozrieš ich rozhodnutia, tak už konštatovali kartely v minulosti, hej, v niektorých oblastiach. Či sa to robí dneska, ja neviem, ale v minulosti boli skonštatované, a kým to neskonštatuje PMU, tak to nie je. Hej. A druhá vec je, že aj keď to skonštatuje protimonopolný úrad a spokutuje, tak tie subjekty sa vedia brániť ešte na súde a tie konania častokrát dlho trvajú. Hej. Takže áno, ten kartel, ak hovoríš o dohode o cene, v podstate, lebo tých kartelov môže byť v rôznych formách X, ak hovoríš o dohode o cene, tak na to či už súťažné autority, u nás PMU, alebo aj Európska komisia, keď je to veľkomeradle, tak to sú tzv. Hardcore, takže ťažké kartely sa to povie. To sú veľmi prísne trestané veci, takže to... Ešte práve, že skôr možno, že z toho uhla pohľadu, že máš kamaráta, ktorý má tiež stavebnú firmu a ty máš tiež stavebnú firmu a teraz nie za účelom, že teraz niečo oklamať, ale že proste aj ty, že toto výberka, a ja idem do toho výberka. A ty si dal akú cenu? Ja som dal takú cenu, že to, že sa navzájom informovali, že akú dali cenu, tak to už je zle? To je výborná otázka, ďakujem za ňu. Aj ten tzv. Exchange of information je problém ako taký. Tá výmena informácií medzi konkurentami už zaklada porušenie. To je problém. Okay. To je problém a môže viesť k pokutám. Už tak. Dobre. Už keď tu mám právnik, tak sa ešte opýtam. Teraz podpisujeme s zákazníkmi stále NDAčku, predtým než začneme s nimi spoluprácu, lebo však posielame nám nejaké dáta. Jak to je s tými NDAčkami? Jak to dokážeš, vieš, že... Lebo ja sa bojím toho, že my samozrejme to robíme s najlepším svedomím, že my určite nebudeme vyzrádzať žiadne ceny konkurentom ani nič. Chápem. Ale keď zrazu sa k niekomu dostane, že ja neviem, táto tehla stáva 14 € a zhodou okolností on ju tiež má vo svojej ponuke za 14 € a teraz príde za mnou a povie, že ty si mu povedal, že tá tehla má stáť 14 €, ale on náhodou tak či tak ju ocenil tiež na 14 €, tak teraz aké ja mám možnosti sa brániť a preukázať, že ja som to nikomu nevyzradil, ale on na to prišiel svojim vlastným výpočtom, hej, že je to vlastne coincidence, hej, že je úplná náhoda. OK, jedna vec je, že na čo sa zaviažeš v zmluve, hej, lebo ako sa hovorí, papier znesie všetko. Hej. Niekedy to, čo je v zmluve, sa môže rozchádzať s realitou. Napríklad, že je to v reále nevymožiteľné, že proste sa strany dohodnú na niečom takom, čo je v reále vlastne úplne mimo. Alebo napríklad aj tak, ako hovoríš v NDAčke, že jednoducho sa niečom dohodnete, ono to vyzerá ako porušenie, ale je to vlastne len náhoda. Keby oni chcú teba obviniť z toho, že si porušil zmluvu, ten záväzok, nebude uplatniť pokutu, ak tam máte nejakú pokutu a tak ďalej, tak jednoducho je nutné, aby oni preukazovali, že došlo k tomuto pochybeniu, k porušeniu zmluvy. Ty, keď máš svedomie čisté, tak máš tie karty vždycky dobré. Hej. Dobre. Takže tak. Ešte nejaké pikošky alebo absurdity? Absurdity je veľa, ale to radšej off-record. Niektoré absurdity mikrofón neznesie. Takže tak. Dobre, tak ďakujem, že si sa odhodlal prísť sem, nechať sa vyspovedať. Ďakujem za súhlas, že môžem použiť tento záznam. Ja ďakujem za pozvanie, som úprimne zvedavý, že ako dopadne prvý podcast z tvojej dielne s právnikom. Budem tomu držať palce, ale som s advokátom. S advokátom. Ináč advokátov neuráža, keď ich niekto nazve právnikom? Vôbec nie, lebo však advokát je právnik, to je v pohode. Právnik nie je advokát. Ale stáva sa nám právnikom častokrát, že mnohí z nás sú magistri. Magister práva, to je úplne normálny titul. A úplne relevantný z pohľadu advokácie, to vlastne nehrá žiadnu rolu, je to akademický titul. A napriek tomu nás volajú častokrát pán doktor, hej, keď si magister.
Aha. To sa tiež stáva, ale je to také, no. Aj. Keď chcete, tak no volajte pán doktor. Čo? Aj, jak na stredných školách sa nechávajú inžinieri a magistri oslovať profesormi. To je ináč tiež veľká asymetria. Dobre, tak ďakujem ešte raz a ozvem sa. Ja ďakujem, veľa zdaru. Ak sme sa spolu dostali až sem, tak si myslím, že tento kanál si zaslúži ďalší odber a like, ktorým pomôžeš prilákať ďalších zaujímavých hostí a odborníkov do tohto podcastu. Ďakujem za pozornosť a čo dnes ešte môžeš urobiť? Navštív buildea.com, link nájdeš v popise tejto epizódy, vytvor si konto a stavaj s expertmi. Čau.